proti svetlu máš. Lepšie je vidieť, keď si tam nastavíš proti svetlu, ako na toto. Všetky sú hneď malé pri ňom. Ja to tam ukážem. To je jak taký malý pes. Taký tí malé psi, čo sú už taký veľký je. 6 koček majú. Ne? 6 koček máte, 7? 7. Jeden taký ryzí kocúr, to je tež váš? Áno. Tá ryzá kočka. Potom bíla. Sú 3. Klára je 4. Dodo 5. Venku 3 a vnútri 4. 7 koček. Dosť. Dosť. Bankrotuje. Bankrotujeme. Takú laminatúru. No, už sa obesil do kápa. Takú výšku. Počkať, ale to by sme mali dať dole, ne? Aby nezašťahol. Tam môžeš, to je, tuším, aj taká ven, alebo čo je také vnútri, že keď to zašpína, tak to sa celé opere, vysuší a hotovo. Donald sa zachytil do káblu. Žiadno neprosím. Ja obyčajnú. Dotko. To je ozaj pekné. Takú, Čo si odpaď? Ukáže táto. túto krémovú, alebo takú nejakú, a nejakú